Ak by to mali realizovať Naď alebo Valašek, stále by len plánovali, analyzovali, súťažili, diskutovali, filozofovali a jednoducho povedané nič z toho. Nedeje sa však žiadna tragédia. Teraz je čas zistiť, aké opatrenia je nutné realizovať, aby sme všetko dali do poriadku a v stavbe sa následne bude pokračovať. Ak by aj bola dostavená napríklad v roku 2028, stále je najpodstatnejšie to, že bude stať. Ak by to mali realizovať Naď alebo Valašek, stále by len plánovali, analyzovali, súťažili, diskutovali, filozofovali a jednoducho povedané nič z toho. A vychádzajúc zo skúseností so Sliačom, hodili by celý projekt do zahraničia, aby uspokojili svojich bruselských pánov. Takže samozrejme netvrdím, že je situácia ideálna, ale podstatné je to, že je stavba fyzicky tu, nielen na papieri alebo v plánoch. A rozumiem, že ak vo voľbách vyhrajú progresívci, nedá sa očakávať dokončenie nemocnice, keďže títo neschopáci tu nie sú pre Slovensko, ale pre zahraničie. Vlastne celkom fajn, že to naznačujú dopredu, že sú takí neschopní, že ani rozostávanú a zafinancovanú nemocnicu by nezvládli.